nás našli, z takej veľkej diaľky ste prišli až sem. No teda, Mikuláš. Našli sme, ale cesta bola dlhá. Už som sa aj vrátil, lebo som počul, že tu deti neposlúchajú. Ale potom mi zase zavolali, že mám prísť. A ty si bola dobrá? Áno. A kto ešte neposlúchal? Ale máte niekedy nie. A prečo Žaloba na tajnú ešte červeťu. Žaloba by do pekla. Vezmem. Budeš žalovať? Budeš žalovať? Sľubuješ? Tak ja to teda týmto dobrým detičkom dám. Sľubujeme, že sa budeme dobrí. Na hodine. Cez prestávky sa nebudeme naháňať? Nie. Počujem, sľubujeme? Áno. Sľubujeme. Slovo. Každý. Máš moderný, ona je sa musí píše. Dobre sa zobrať. Odjedli. Ja mám čarovný značkovač, deti. Koho označím, pôjde do pekla. Je tam jedna záchrana, že spraví dobrý skutok. Takže koho označím, musí spraviť dobrý skutok. No, kto sa smial najviac? Ty si sa smiala. Škodoradosť je hriech. Škodoradosné deti idú do pekla. Čau. Miska. Takže ty máš David. Takže boli ste dobrí? Áno. A budete dobrí? Áno. Sľubujete? Áno. Môže vám Mikuláš rozdať darčeky? Áno. Nedáme. Do Bola neba, si dobrá? do neba. Bola si dobrá? Áno. Aj ty budeš dobrá? Si si bola dobrá? Neviem, či tento pôjde do Určite. neba. Zavoláme čerta. Čertík, to chce označkovať. Novúko. Nevie, pani učiteľka, on nevie. Bol dobrý? No tak na polovicu neviem, čo s ním. Dáme mu polovičnú čiastku. Toto je totiž to čarovný značkovač. Koho označím, ide do pekla. Ja. Nechaj, musíš spraviť dobrý skutok, inak čarovný značkovač nezmizne. Z celej triedy. Z teba si poznačka.